Najsilnejšie strašidlo nie je to, ktoré kričí najhlasnejšie, je to, ktoré človek vôbec nečaká. Keď človek prechádza nákupným centrom, čaká výklady, svetlá a bežný ruch. Nečaká, že sa mu do cesty postaví Halloween a práve pre tento priestor v Auparku Košice fungoval. Nebol to len sezónny predajný kút. Už od prvého pohľadu bolo jasné, že cieľom bolo vytvoriť scénu, ktorá človeka pribrzdí nie krikom, ale obrazom. V druhej polovici októbra 2024 tu Partyland otvoril Halloween, priestor pred Billou. Celé sa to tu odlišovalo od obyčajnej jesenej výzdoby. Nešlo o pár tekvíc a zo pár masiek, malo to vlastný štýl. A ten štýl bolo vidieť ihneď. Veľká kostra v životnej veľkosti, visiace kostlivce, pavučiny, tmavé látky, lampáž v ruke ducha a do toho postavy, ktoré nepôsobili ako drobné dekorácie na poličke, ale ako hlavné body celej zostavy. Pri takomto priestore rozhoduje prvý dojem. Buď človek prejde ďalej, alebo sa pristaví. Tu sa pristaviť dalo veľmi ľahko, pretože oko malo na čom zostať. Najsilnejší detail bola bez pochýb lebka so zelenými svietiacimi očami a bielými vlasmi. Nepôsobila ako hračka, skôr ako niečo medzi hororovou maskou a filmovou postavou. Vedľa nej stál kostlivec s modrými očami a klobúkom, ktorý mal v sebe zvláštnu zmes humoru a nepokoja. A potom tekvicová hlava v klobúku, typický symbol sviatku Halloween, ale v tomto priestore spracovaný tak, že nepôsobil detsky, skôr ako pevná súčasť celej scény. Dobre fungovalo aj to, že každá figúra mala inú úlohu. Jedna strašila, druhá skôr priťahovala pohľad, tretia dotvárala atmosféru. Kostra naklonená cez drevenú konštrukciu, duch s otvorenými ústami a lampášom, malé kostry medzi dekoráciami, pavúky v popredí, jemné textílie v pozadí. Nebolo to jednotvárne. Divák nemal pred sebou jeden typ ozdoby 10-krát za sebou. Mal pred sebou priestor, ktorý sa dal čítať po častiach. Práve v tom bol rozdiel medzi obyčajným predajom a priestorom, ktorý má atmosféru. Keby tam boli len regály s tovarom, človek si ich sotva zapamätá. Ale keď sa bežný pohyb centra stretne s takou scénou, vznikne kontrast. A kontrast si ľudia pamätajú. Zrazu tu nie je len nákup, zrazu tu je lebka, ktorá svieti do priestoru, kostra, ktorá akoby vyliezala z konštrukcie, duch, ktorý vyzerá akoby niekoho čakal. A to už nie je obyčajný prechod okolo. Nechýbali tu ani dekorácie, make-up, farebné kontaktné šošovky a krvavé doplnky. Aupark zároveň spomína aj špeciálne animované strašidlá, ktoré môžete vidieť, takže celý priestor nebol postavený len na statickom dojme. A práve to je pri sviatku Halloween dôležité. Nestačí mať tému, musíš mať prvok, ktorý priestor rozhýbe, alebo aspoň vytvorí pocit, že sa v ňom môže každú chvíľu niečo stať. To by bolo na dnes všetko, majte sa krásne.